Veľký piatok. Deň umučenia a smrti Pána Ježiša. Vo veľkopiatkových obradoch si pripomenieme Pánovo utrpenie, ktoré sa začalo v Getsemanskej záhrade, až po jeho umučenie a smrť na kríži. Dnes sa podľa pradávnej tradície cirkvi nikde na svete neslúži svätá omša, pretože ju krvavým spôsobom na kríži slúži sám Pán Ježiš na oltári kríža prináša za nás obetu svojho tela a krvi. Jeho smrť nám pripomína aj dnešná liturgická farba, farba krvi. Cirkev nás teda v dnešný deň upriamuje iba na Kristovo utrpenie a na jeho smrť na kríži a chce, aby sme o Ježišovom utrpení a smrti nielen uvažovali, ale ho aj nosili vo svojom srdci. Na začiatku ľutujeme, že aj my sme prispeli svojimi hriechmi k utrpeniu Pána Ježiša. Na znak toho si kňaz pred oltárom ľahne na tvár. Robí to v hlbokej pokore pred svojím Pánom, ktorý je až do prachu zeme pokorený a potupený. Veriaci vtedy kľačia a v tichu prosia každý za seba, aby im Pán odpustil. Všetkým nám je známy ako deň ukrižovania a smrti Ježiša Krista. Ako to bolo v dávnej minulosti s Veľkým piatkom, ako vznikol? Čo mu predchádzalo? Aké základné korene v histórii má Veľký piatok? Pokiaľ si pomyslne zájdeme do minulosti, tak nám je treba ísť do čias Mojžiša, teda do starého Izraela. Kedy bol tento sviatok prvýkrát ustanovený a aj stabilne ustálený priamo od Boha, ako hovoril Mojžišovi. A bol to sviatok Pesach. Čo znamená slovo Pesach? Preskočenie Jahve, všemohúceho Boha. Pesach bol a je znakom toho, že si Izrael ctil Boha za to, že Izraelitov vyviedol z egyptskej zeme a ku tomu ešte za to, že anjel smrti preskočil každý dom, ktorý bol natretý krvou obetného baránka. Odvtedy sa slávi židovský sviatok bytnej obete a nekvasených chlebov. Také sú korene. Odtiaľto sa to všetko odvíja od pôvodného čisto židovského sviatku. Aby sme lepšie porozumeli vzniknutiu Veľkého piatku, preto sa musíme vrátiť do starého Izraela a pozrieť sa na kresťanstvo, ako vyzeralo v prvých storočiach. Okrem iných dôležitých udalostí sa odohrali aj také veci, ktoré vtedy priveľmi inklinovali k antisemitizmu, teda proti židovstvo. Tým sa stalo, že v dôsledku týchto vecí sa zaznamenalo aj vylúčenie mnohých židovských sviatkov a festivalov z kalendára. Keďže vlna antisemitizmu proti židovstva narastala, kresťanskí svetskí vodcovia tých čias sa snažili a pokúšali o spoločenské oddelenie od svojich vlastných koreňov a to sa aj podarilo práve vzniknutím nového sviatku, Veľkej noci, neskôr nazvanej podľa jarnej bohyne plodnosti Isthar, čím sa slávenie Veľkej noci oddialilo od Pesachu, teda od svojich vlastných koreňov, ktoré im dal Boh skrze Mesiáša. Tak sa pozmenil poriadok udalostí, strácajúc na dobro hlboký význam pôvodného sviatku Pesach. V tomto čase sa utiali sväté korene viery nahradením židovského Pesachu pohanským jarným festivalom. O bohyni Isthar sa dočítate viac v encyklopédii Britannica na strane 859, názov On Easter. To sa dialo v 4. storočí, keď už boli kresťania od židovstva dostatočne poodeľovaní, teda od pôvodného učenia rôznymi rozhodnutiami a samozrejme politickými náukami tých čias. V tom čase kresťania začali meno Jašua vyslovovať po grécky Ježiš, čím samozrejme zatienili ešte viac jeho židovský pôvod. Sviatok hovorí o dvoch hlavných udalostiach, ktoré sa vtedy odohrali. Židovský sviatok stále nemá nič spoločné s dnešným Veľkým piatkom, Veľkou nocou. Ako súvisí Veľký piatok s Jašovým ukrižovaním a židovským sviatkom Pesach či jarným festivalom Isthar? V Biblii je napísané, že Mesiáš bol zabitý v čase sviatku Pesach, čo nebola náhoda a ani zhoda náhod, že jeho smrť nastala v času sviatku, kedy bol zabitý obetný baránok židovského sviatku Pesach. Ježiš sa tak stal ozajstným a skutočným obetným baránkom, ktorý zachránil človeka od smrti. V tej istej súvislosti krv baránka natretá na dverách zachránila ľudí pred anielom smrti, čo bola udalosť, od ktorej Boh nariadil bytnú obeť. A aby bolo možné vzniknutie sviatku Veľkej noci, bol to nejaký kompromis v tom čase. Museli ukrižovanie, smrť a zmŕtvych vstanie baránka Božieho dostať do jedného piatku kvôli nedeľnému sviatku Isthar. Takto boli pôvodné dva dni osláv židovských sviatkov odstavené z kalendára. Pokiaľ si vezmeme do rúk diela písateľov histórie Epifanius, Victorinus, Didaskalia, Apostolorum, ktorí v 3. storočí nášho letopočtu písali, tak ich texty potvrdzujú uvedené zmeny. Tak naši kresťanskí predkovia zamaskovali svoj hlboký pôvod v židovstve a vniesli ďalšie kompromisy do správy a posolstva prinesených nám našim židovským vykupiteľom Ježišom Kristom. Stačí si položiť otázku, ako sa podarilo vtesnať sviatky do jedného piatku.
V rímskokatolíckej cirkvi je piatok utrpenia Pána súčasťou svätého týždňa a veľkonočného tridua. Cirkev na celom svete v tento deň neslúži svätú omšu, lebo ju slúži krvavým spôsobom na Golgote samotný Kristus. Konajú sa však obrady, ktoré majú tri časti: liturgia slova, poklona svätému krížu a eucharistia. Liturgia slova. Obrad začína príchodom kňaza a ministrantov k oltáru. Kňaz si pred oltárom kľakne a ľahne tvárou k zemi. Toto gesto, nazývané aj prostrácia, symbolizuje nevýslovnú vďačnosť pozemského človeka Kristovi za vykúpenie z otroctva hriechu a smrti. Následne kňaz s asistenciou vystúpi k oltáru a hneď prednesie modlitbu dňa, tzv. Kolektu. Nasledujú samotné čítanie a prvé čítanie z knihy proroka Izajáša, za ním bezprostredne Dávidov prorocký žalm. Po druhom čítaní, ktoré je z Nového zákona, spevák spieva verš Chvála ti a česť, Pane Ježišu. Evanjelium je v týchto obradoch nahradené pašiami, ktoré prednášajú aspoň traja muži, prípadne existujú aj zborové úpravy paší. Odporúča sa však, aby boli pašie prednášané spevom. Po pašiach nasleduje homília, kázeň a následne slávnostné modlitby veriacich. Celkovo ide o desatoro prosbných formúl, ktoré prednáša kňaz. Nimi sa končí liturgia slova. Nasleduje poklona svätému krížu. Možno ju vykonať dvomi spôsobmi, so zahalením alebo odhaleným krížom. Kňaz intnuje: hľa drevo kríža, na ktorom zomrel spasiteľ sveta. Veriaci odpovedajú: poďte, pokloňme sa. Tento spev sa opakuje trojmo, stále vyšším hlasom. Následne sú veriaci vyzvaní na súkromnú poklonu svätému krížu. S týmto skutkom sú spojené aj úplné odpustky. Pretože Ježiš smrťou na kríži vykúpil ľud z moci diabla, až do veľkonočnej vigílie si veriaci pred krížom kľakajú s takou úctou ako pred Eucharistiou. Poslednou časťou obradov piatku utrpenia Pána je obrad Eucharistie. Na oltár sa donesie plachta, akolity alebo samotný kňaz prinesie z bočného svetostánku Eucharistiu v liturgických nádobách a položí na oltár. Následne sa všetci modlia modlitbu Pána Oče náš. Po nej kňaz a rozdávatelia Eucharistie rozdávajú veriacim Eucharistiu tak, ako pri bežnej omši. Po ukončení prijímania a purifikácii liturgických nádob nasleduje modlitba po prijímaní. Následne sa v procesii prenesie Eucharistia, zahalená semitransparentným vélom, v monštrancii do Božieho hrobu vhodné miesto v kostole, tematicky pripravené tak, aby pripomínalo hrob, v ktorom ležal Ježiš, kde je vystavená na verejnú poklonu až do určenej hodiny dňa. V latinskej cirkvi je piatok utrpenia Pána jedným z dvoch dní prísneho pôstu spolu s Popolcovou stredou a dňom zdržiavania sa mesitého pokrmu. Každý pokrstený katolík je povinný zdržať sa konzumácie mesa a mesových výrobkov len meso teplokrvných zvierat, a to od dovršenia 14. roku života až do smrti. Jesť môže trikrát do dňa, z toho však len raz do síta. Tento príkaz sa týka všetkých, ktorí sú starší ako 18 rokov a zároveň mladší ako 60 rokov. V grécko-katolíckej a pravoslávnej cirkvi je Veľký piatok striktne aliturgický deň, neslúži sa liturgia ani sa neprijíma Eucharistia. V tento deň sa zachováva najprísnejší pôst rovnako ako v čistý pondelok. Veľký piatok má tri nosné bohoslužby, utieren s čítaním 12 evanjelií o utrpení Ježiša Krista, ktorá sa tradične nazýva strasti. Strasti sa na Slovensku tradične slúžia na Veľký štvrtok večer. Kráľovské hodinky alebo tiež cárske časy. Na každej hodinke sa čítajú žalmy, proroctvo, apoštol a evanjelium, ktoré sa viažu k utrpeniu a smrti Ježiša Krista. Večiereň so sprievodom procesiou okolo chrámu a uložením pláštenice. Sprievod okolo chrámu symbolizuje pohrebný sprievod Ježiša Krista. Zvláštne bohoslužby sa konajú aj v mnohých protestantských cirkvách. V tradičnej ľudovej kultúre sa k Veľkému piatku viazalo množstvo magických úkonov a poverových praktík, ktorých korene možno hľadať ešte v predkresťanskom období. Už noci zo Zeleného štvrtku na Veľký piatok sa pripisovala zvláštna moc. Podľa tradičných predstáv sa mali v tomto čase aktivizovať zlé sily, ktoré mohli škodiť ľuďom i hospodárstvu. Pretrvávala viera, že sa v tento čas stretávajú strigy na krížnych cestách alebo pod mostmi a mútia tam maslo. Podľa iných predstáv mali olamovať vetvičky mladých stromov v sadoch alebo brať zo stajní hnoj, aby odobrali kravám mlieko. Ako opatrenie proti tomuto škodeniu sa stajne natierali kolomažou či cesnakom. Gazdiné taktiež zvykli v noci zo Zeleného štvrtku na Veľký piatok privezovať maselnicu o nohu stola, alebo ju položili pod stôl a nohy stola obtočili reťazou.
V takom prípade bolo mlieko v nej chránené pred strižím vyčíňaním. Škodiť však nemuseli len strigy, ale aj striguóni. Ľudia verili, že sa zdržiavajú v chotári obce a hľadajú spôsoby, ako uškodiť. Človek, ktorý by ich spoznal, musel mlčať, pretože v prípade prezradenia by ho čakal trest v podobe zmrzačenia alebo smrti. V tomto období sa v minulosti realizoval prvý výhon oviec na pastvu. Gazdovia ich odovzdávali bačom do veľkých stád, ktoré obsahovali aj niekoľko stoviek kusov. Ovčiari sa o ovce starali na odľahlých salašoch od jary až do neskorej jesene. Aby majitelia svoje ovce pri návrate dokázali spoznať, museli ich viditeľne označiť. Značili ich rôznymi zárezmi či geometrickými vzormi, ktoré im vybíjali do uší. Takéto značkovanie sa malo robiť práve na Veľký piatok, pretože podľa tradičných predstáv v tento deň ovce menej cítili bolesť a rany sa im rýchlejšie zacelili. Na Veľký piatok platil prísny zákaz sadenia a siatia, pretože by sa v tento deň nemalo hýbať zemou. Bol to však vhodný čas na štepenie mladých stromčekov. Ľudia totiž verili, že aj stromom sa poškodené miesta rýchlejšie zahoja. V tento deň sa mali realizovať aj praktiky, ktoré podľa predstáv zabránili tvorbe krtincov na poliach. Na okolí Bratislavy zapichli pre tento účel medzi lúky drevený hák, z ktorého zvesili šunku určenú na Veľkú noc. Na Myjave chodil gazda po lúkach obutý v čižmách, ktoré si predtým poriadne namastil slaninou. V Liptove chlapci behali po lúkach so zvoncami, aby krty vyplašili. Veľmi zaujímavé praktiky slúžili aj na ochranu pred hlodavcami. Gazda mal ísť pred východom slnka nahý nabrať kalnú vodu z potoka a poliať ňou stodolu. Iný zaručený recept zase radil obsypať stodolu mraveniskom. Hoci oba úkony sa dnes môžu javiť ako iracionálne, ľudia v minulosti verili, že obilie pred hlodavcami takto dostatočne zabezpečia. Na Veľký piatok ľudia, ktorí trpeli chorobami a rôznymi neduhmi, chodili sa zavčasu ráno umývať do potoka. Voda v potoku vraj mala zázračnú silu a pôsobila na rany. Účinok mala len vtedy, keď sa chorý umýval tak zavčasu, kým nepreletel ponad vodu vtáčik. V Liptove a na Hore Hroní bolo zvykom klásť na hroby vajíčka, prípadne iné potraviny v súvislosti so sviatkom zomrelých. Podľa poverových predstáv sa na Veľký piatok stretávali strigy na sabat čarodejníc. Verilo sa, že na krížnych cestách mútia maslo, aby odobrali kravám mlieko. Dodržoval sa úplný pôst a pripravovali sa pôstne jedlá, podobne ako na Zelený štvrtok so zámerom vplývať na úrodu. Varili sa strukoviny a zemiakové šúľance s makom. Konzumovali sa údené ryby, zemiaky a voda z kyslej kapusty. V Klenovci už o polnoci zo štvrtku na piatok sa chodili umývať pramenistou vodou, lebo jej pripisovali liečivý účinok. Kým nevyšlo slnko, chodili sa umývať na Rimavu. Veľký piatok je pôstny deň, nesmú sa robiť takmer žiadne práce, hlavne spojené so zemou. Varilo sa pôstne jedlo, ryžová polievka s mliekom a rezance s makom. Starší v minulosti držali prísnejší pôst, v súčasnosti je to hlavne, aby sa nejedlo nič mäsové. V tento deň sú tiež služby Božie spojené s Večerou Pánovou a spovedou. A nakoniec zopár pranostík. Ak na Veľký piatok prší, dúfaj v dobrú úrodu. Keď na Veľký piatok hrmí, na poli sa urodí. Keď je na Veľký piatok mráz, býva veľa hríbov. Ak prší do Božieho hrobu, bude smedný rok. Veľkonočné dažde suchý rok zvestujú. Pekná a jasná Veľká noc znamená bohatú úrodu. Veľkonočné jasno bude lacné maslo. Jasné počasie cez Veľkú noc, cez letnice bude leto. Veľkopiatkový a veľkonočný dážď zriedka prináša žatve požehnanie. Zdroj: internet. Ak sa vám rozprávanie o Veľkom piatku páčilo, dajte mu prosím pekne páčika či like, a takisto aj odber a zvonček na tento YouTube-ový kanál Topoľvár, aby vám neušli ďalšie zaujímavé rozprávania. Vám to nič nespraví a mne cinkne do kešene zo pár grošov od YouTube. Veľmi pekne vám ďakujem. Príbeh bol načítaný pomocou umelej inteligencie, ktorá sa neustále zdokonaľuje, a aj preto prosíme o zhovievavosť a za chyby sa ospravedlňujeme.